Dámy a páni, a prichádza môj prvý host, Tuli Vojtek. Vítaj, Tuli. Vítaš. Vítam, ďakujem veľmi pekne. Som rád, že začal školský rok. Bez újmy na zdraví, zasa na veľkú radosť, hej, deti. Na veľkú radosť, aj tvoju? No, samozrejme. Ty máš školopovinné deti, nie, prosím? Nie, už nie, toho, ja mám vnúčku, ja mám vnúčku, ešte neškolopovinnú. Ale s týmto ti poviem jednu historiku zo školy, z vysokej školy. Ano. To bolo úžasné, že mňa učil profesor Zachar, hej. On mal tak nádherné, nádherné prúpovídky, keď povedal, že no, Tuli, ako, čo najradšej varíš? Pán profesor, fazuľovú polievku. Ako robíš fazuľovú polievku, povedz. No, pán profesor, ja najprv namočím fazuľ, dovidenia a odišiel. To mal on takéto ťahy, on mal, alebo nám povedal raz, prišiel do auly, prišiel a hovorí, no, zajtra je piatok, zajtra sa stretneme nie o 10, ale... O deviatej, ale nie tu v aule, ale prídete do, podotýkam, o deviatej, všetci do nohy, prídete do, dovidenia. A odišiel preč. To malo do hru. My sme potom, že, ale kam máme prísť do frasy? Kam máme prísť? Ježiš ma. Bude prúser, lebo tam neprídete, no? My sme sa o nejakej 7:30 stretli v piatok v aule. Hovorili, kam ísť teraz? Telefonovali sme tam, do školy sme telefonovali, tam sme telefonovali, Zacharom sme telefonovali. Pani Zacharová, nie doma, neviem kde, niekde odišiel. Ani nepovedal, že kam. Povedal, že dovidenia. Hej? A teraz, počúvajte, a... Na všetky možné miesta sme kmitali, rozdelili sme všetko, tam, mobily neboli vtedy, no, čo je. Do Národného sme išli, na Malú scénu sme išli, do DPOH sme išli, do historickej budovy sme išli. No všade, kde sa len dalo sme, a už bolo tak, no už bolo 12 hodín, no tak to je už. Už ste to nestihli, teraz, no. To už je prúser, toto, čo teraz, a naraz neviem, kto si to, Zuzka Tlučková, či kto to povedal. Vy ste boli so Zuzkou spolužiaci, Tlučkou. Áno, so Zuzkou. A myslím, že buď Zuzka Tlučková, alebo Janka Kopsová, tak sme už dlho bolo ticho, všetci boli takí zronení, že Apko Zachar, takto sme ho sklamali. A to ešte prizvukoval, že máme prísť o 9. A ona hovorila, počúvajte, a nechcel nám on dať dneska voľno? A tak aj bolo. On nám dal týmto, že nemusíme prísť do školy, lebo mal nejakú filmovačku. No. Takže povedal, že prídete o 9:00 dovidenia. No. Dovidenia. No. A v pondelok nám, ako bolo. Ako bolo. Takže pol dňa sme prekvítali po celej Bratislave. No, takže sa prešli aspoň. No. A potom ešte si spomínam na profesora Záborského. Áno, William Záborský. Hejšek, to... Recitátor. Každý mu hovoril, pán profesor, pritom on bol akože... predseda strany tam na škole, všetko, ale nikto mu nepovedal súdruh profesor, pán profesor, to bol pán profesor. Už národní umelci boli páni, vieš. A prišiel na hodinu, prváci sme boli vyplašení, ja s Dušanom Sabom, môj spolužiak Sabom, Dušan, v prvej lavici sme sedeli, prišiel, dobrý deň, no dneska si povieme, čo si o našom nástroji, o hlasivkách. A na to Janka Bittnerová hovorí, pán profesor, súdružky, asistentky, vidíš, asistentky boli súdružky, áno. Súdružky, asistentky nám hovorili, že na hlasivky nesmieme užívať chladené nápoje. Kto vám to povedal? Súdružky, asistentky, aha. No, pozrite sa, ja si každé ráno, ako aj toto ráno, otužujem hlasivky ľadovou mirindou. Predvediem vám, ako vyzerajú otužené hlasivky. A skutočne mal, si doniesol so sebou, pamätáte si ešte niektorí, takú tú priesvitnú, normálne bielú fľašku, takú ešte stočenú, sklenenú. Mirinda, a Mirinda, taký zelený, tam bol lístok. Oranžáda.
Nie, to bola biela, toniková Mirinda, biela. Hej. No dajme tomu. No, a naraz prišla Blanka Bielová, prišla, to bola tajomnička zo štúdijného. Hovorí, pán profesor. Manu? Pán profesor, máte dôležitý telefonát na dekanáte. Prepáčte, kolegovia, ako ste počuli, mám dôležitý telefonát na dekanáte. A odišiel preč. A ja hovorím Sabovi, počúvaj, Sabo. Však my keď niekedy, teda to je málo kedy, že si dáme Mirindu alebo také dačo, a keď sa napijeme z tej fľaše, tak to tak zabublinkuje, zašuští, nie? Že tam je kysličník. A Zabko, tak sme dôverne volali pána profesora, a Zabko, keď sa z toho vždy tak odpil, nič. Čo tam má, počúvaj? Poďme sa pozrieť. Vodka. Vodku. Ale no tak ja teraz dobre. Vodka. Herec národného, rozumiete, no však toto je. Oni tam všetko prežívajú, kto teraz tej fľaše ide piť? Čistá, vyžehlená manželka mi strčila do vačku. No a vodka. Musím si šetriť. Bola vodka, no. Čo ti poviem? Vodka. Hej, a on si donesol tú Mirindu, mal ju plnú, a keď išiel na dôležitý telefonát, tak si takto odpil. Keď sa vrátil z dôležitého telefonátu, mal to potiel. Tak to sme mu nechali, ja mu nepovedal. Mu to vypili my dvaja. Vrátil sa, no bol to veľmi dôležitý telefonát. Takže kde sme to prestali? Hlasivky. Vojtek Sabo, ako chutila Mirinda? Vojtek, poď sem. Sabo je krpatý, jemu by nepredali. Tu máš 50 korún a choď kúpiť takú Mirindu. Utekal pekne, stoličná, 49 korún. No. Koruna mi ostala od cesty. A po hodine normálne ešte sme počas... On bol skvelý v tomto. Takže... Hlasivky. Áno, prekrvené. Otužené. Hlasivky. Krásne. Takto sme mi otužovali hlasivky. Tak. No ale dosť bolo spomínania, poďme do súčasnosti, prosím ťa pekne. Diváci, kde ťa môžu vidieť? V Slovenskom národnom divadle, viem, že ty hrávaš. V čom tam hráš? Povedz, keby ľudia boli zvedaví na teba sa ísť pozrieť. Začal som hneď v podstate Shakespeareom a to bol Coriolanus, potom prišiel Molierov. Lakomec, ano. To hráme dodnes v historickej budove. Potom ďalší Shakespeare, Zahafiho, nech teda už je na nebíčku hereckom. Skrotenie zlej ženy, to hrám doteraz. Potom tam bol Kleistov, rozbitý čbán, Madame Bovary, teraz pribudlo Fanny Alexander, no, Rivers of Babylon, čo robil Diego de Brea. Tak je ma naozaj... Prosím ťa, ale keď ťa tu mám, musím sa ťa opýtať na takú vec, čo ma vždycky bavilo na tom divadle. A keď tu chodia tí mladší kolegovia, naši herci, s nimi sa nedá tá téma preberať, lebo už sa to dajako vytratilo. Ale viem, že teda za tých... starších čias a proste tvoji kolegovia ešte staršia, tak bolo takým dobrým zvykom, že proste na tých predstaveniach sa vymýšľali rôzne veci, ako rozosmiať kolegu, ako mu pripraviť nejakú vec na to javisko. A to je vec, na ktorú už málo kto vlastne z málo kým sa dá spomínať. Ty si pamätáš na tie veci? Robí sa to ešte dnes v divadle? Už pomenej, naozaj, už pomenej. Už je ako, no, lebo preto sa pýtam. Bola kedy bol tzv. Klub dobrákov v divadle. Áno. Klub dobrákov, čo si robili teda v úvodzovkách dobre, hej. A predsedom klubu dobrákov bol nebojí Vilko Polóni. Áno. Vilo Polóni bol, to bolo neskutočné, to bola neriadená strela. A viem, také dve historky, ktoré z mnohých, ktoré on dokázal vyviesť svojim kolegom. Neviem, aké to bolo predstavenie, ale viem jedno, že začínala úžasná herečka Evička Rysová. Prišla na scénu a so spevom nejakú pesničku si spievala a hrba lístia bola na javisku a jej úlohou bolo to lístie do portálu zmiesť. Hej? Ale Vilo Polóni došiel asi o 2 hodiny skôr do divadla a scéna nachystaná, všetko nachystané a každý ten list zo stromu pripol pripínačikom. Evička Rysová prišla, začalo predstavenie, toto, neviem, čo si spievala. Na kamenečku seď.
Nechala listy listami. No čo už iné. No. A druhá historka bola skvelá. Zasa s Ľubom Romanom. Mal Vilo Poloni. Ale veľmi taký vážny výstup. Si mali nadávať a toto. A takto byť tvárou v tvár pri sebe. A Vilo Poloni chytil muchu v zákulisi. Živú muchu. Živú muchu chytil, neublížil jej. Prišiel do maskierne, zobral mastix a dal si tuto na nos, to je lepidlo, hej, maskerské. Dal si mastix a tú muchu tam tak nohami prilepil. Ale nezabil ju. Rozumiem, ona žila. Ona chcela odletieť, len bola prilepená. Ona bzučala, mávala krídlami, ale nie ani zlietnúť. A takto vošiel na javisko Ľubo Roman, už taký nahnevaný, červený, a takto sa mu postavil. A teraz ten Ľubo Roman mal, neviem, asi trojminútový monológ, mu všetko chrstnúť do tváre. A Vilo Poloni s kamenou tvárou stál takto proti nemu a tam mucha bzučala. No, nedopovedal to Ľubo Roman. Ten monológ nesmierne skrátil. No, to sme už prebrali divadlo. Prosím ťa pekne, v súčasnosti ty ešte, ja ťa stále vidím, lebo dnes tu budeme mať trošku takú tému, že zdravá výživa a vidiek a tieto veci. Ty bývaš na vidieku, zdravo sa stravuješ. Snažím sa. Snažím sa. Ja sa stále vidím, neviem, či organizujú, zúčastňuješ sa, som bol nejakých, že klobásový festival a varenie gulášu a takéto veci, nie? Áno. Ja som v porote dokonca. Ty si v porote dokonca. Hej, potom sa liečím už taký mesiac toho všetkého. No. Ale nie, ja mám rád, samozrejme, lebo rád aj varí. No dobré, ale ty to vyvažuješ, lebo ja viem, že ty na bicykli chodíš. Chodím do roboty na bicykli, nie? Ja bývam v Malinove. No? Malinovo, to je... A presne z garáže do Divadla Národného mám 18 kilometrov. A každý deň chodíš na bicykli? Každý deň, aj v zime som chodil, ak nebol ľad, alebo mráz, sneh, tak no, samozrejme, len však nie je zima na bicykli, len zle odetý cyklista. Áno. Ale vieš, akú radosť mám, keď sú tie štrúdle a... To predbiehaš všetko. A ja tak idem kolo nich. Potom niekto dvere otvorí, počkaj. To už sa stalo, že traja si rozbili spätné zrkadlá o moje rameno. Ja otvorám. Máš také, že diety si... To ťa chytilo niekedy? Nie, áno. Ja som mal už nejakých 116 kg. A 116 už je dosť. No to už je tak pri mojej výške. Ale ja nie som, že ja nemám nadváhu. Ja som podvýživený. Podvýživený si. Nepodvýživený. Podvýživený. Že máš malú výšku? Výšku mám malú. Aha, takto. Tuli Vojtek.